Kto vie lepšie rozprávať? Ja. Chlap sa ujal slova. Dobre, tak nám povedz, odkiaľ ste, koľko máte ročkov? Takže sme zo Sobotišťa, za horie, Mijavské Kopenice, tak? A ja mám 11 rokov a sestra Natálka. Počkaj, necháme ju niečo povedať, dobre? Povedz. A ja mám 9 rokov. 9 rokov. A ty nemáš nástroj, to znamená, že budeš asi... Spievať. Tak, tešíme sa na vás. Tak, nech sa páči. Hrajte, spievajte. To sú dobré harmoniky. Kalan Haček, Dehnať. Tak, registrám. No, trošľa taký boj. 4. Kde si to zobral? Ale
triedy si chodila? Do 3. A budeš štvrtačka? Áno. Áno, a brat? Do 5. a bude 6. Budeš šiesta. Vysvedčenie bolo dobré? Hej? Áno. Áno, súhlasí. Dobre, super.